I ride for my niggas, dawg. I ride for my niggas. Ja som Bratislava. Je tu niekto, kto prešiel celé od prava do ľava. Ja som Bratislava. Someone got no phone, can you please? Hey, bro, can you help me? Can you help me, bro? They trying to jump me, bro. Get your funky ass on! Get some shit! Toto je volume číslo 0 mizgových myšlienok, cut, tam bude nejaký cut, glitter sound effect. Bol som v Bratislave viackrát ako v Košiciach, takže možno v tomto som trošku biased, ale mne sa fakt Bratislava páči 100-krát viac ako Košice. Je mi jedno, že tam je tá konkatedrála svätej Alžbety, maličký kostol dajaký vo Bratislave je podľa mňa 100-krát krajší. Myslíš dom svätého Martina, kde bola táto sveta... Jak sa volá tá panovnička? Čakaj, Maria Terezia. Matka Tereza. Nie Matka Tereza. No, Maria Terezia. Kámo, ako nizom, ale ten kostol je akože... Proste tak veľa panovníkov tam bolo, tam reálne proste nevyzerá dobre. Bol som tam tiež. Opinion rejected, a hlavne kvôli tomu, že väčšina tých panovníkov boli Maďari. Pozri sa v Košiciach, ak vyzerá dom svätej Alžbety, proste vyzerá majestatnejšie, oveľa viac krajšie a proste je väčší a je úžasný. Na začiatok treba povedať, že obaja sme z východu a Sebo je z vyššej časti a som z dolnej časti východu, hej. To je dobrá vec, že si teraz spomenul, pretože v Bratislave sú električky s klímou a v Košiciach nie. Čiže tomu dávam bod Bratislave. OK, Áno, to sa priznám, Bratislava ale 1, Košice 0. Bratislava je väčšia, lebo je to hlavné mesto. No shit, Sherlock. V Košiciach, keď bol prezident Schuster, hej sa mi zdá, tak on vlastne keby spojil celé Košice a proste oveľa to renovoval, aj proste všetko spravil, aj kanalizáciu a všetko a vďaka tomu Košice proste sú prerobené a proste nemusia riešiť kanalizáciu na 50 rokov a proste žije to tam a tak Košice sú úžasné. Dobre, ale mne je jedno, čo robil nejaký štukav Luster. Bratislava má napríklad ešte dokonca máš Hilton Hotel, Double Tree Hilton Hotel v aj Košiciach, aj Bratislave. Bol som v tom bratislavskom, nebol som v tom košickom, v Košicku som iba videl fotky. Ten bratislavský vyzerá 100-krát lepšie. Je to možné, ale proste ten Hilton v Košiciach tiež vyzerá super. Tak ako je to Hilton, je to Hilton. Jedna noc v Hiltone koľko stojí, kámo? Tak 90 eur? 200? What the hell? Čo? 190 sa mi zdá, ne. Ďalšia vec, o ktorej by sme chceli rozprávať, Košice versus Bratislava, tak sú ľudia a prízvuk ľudí. Čo si myslíš o východoslovenskom narečí a západoslovenskom? Problém je, že Bratislava máš asi také isté množstvo východňarov ako v Košiciach. Dobre, to je pravda. Ale pozor, tí východňari sa keby pretransformujú na Bratislavčanov, lebo sa hambia. Hej? Akože čo, pol roka som žil v Trnave a... Ale ne. Ne, pol roka som žil v Trnave a môj akcent sa nejako vôbec nezmenil. Nerob. Ako nizom, ako nič proti Bratislavčanom, nie, všetko proti Bratislavčanom, ale ja fakt nemám rád, keď proste hovoríte, že ne. Proste to ma tak irituje. To je že ragebait. Fakt to je ragebait, lebo... Ale, áno, ty... Ľudovít Štúr spravil jazyk, ktorý má byť nie a nie ne. Proste to je také tvrdé, ale ty musíš nie so srdcom povedať. Ako som bol v Trnave na Intraku, tam boli upratovačky, hej, trnavské upratovačky, ktoré žili proste vo v Trnave 60 rokov. Ja som im nič nerozumel, nič. Oni nemali, v ich slovníku neexistovalo slovo s mäkčením, ani jedno. A mne sa to až sa mi hnusí proste jazyk z toho, uši. Akože, ale dobre, dáva zmysel, prečo je tým panu toľko zvrátkov na obchod. No ale dodám tu ešte jednu vec. Letel som z Viedne do Grécka a rozhodli sme sa s rodičmi, že sa na 2 dni zastavíme v Bratislave. A to je to na tom najlepšie, lokalita Bratislavy. To, že Bratislava je na takovej perfektnej lokácii, že je presne na hraniciach s Rakúskom, až strašne blízko do Česka, strašne veľa ľudí vidím, že napríklad cestuje z Bratislavy do Brna skoro každý deň. By the way, videl si film Eurotrip? Nie, ale poznám ho z tých klipov. No, vieš, ako oni tam boli v Bratislave a vyzeralo to tam ohavne. Áno, jak Link 9, no. Áno, no áno, práve, lebo jeden zaujímavý fakt, oni to nenatáčajú v Bratislave, natáčajú to v Košiciach. Fakt to nenatáčali v Košiciach, pretože to takto Luník 9 nevyzerá. Vyzerá horšie. A by the way ľudia, ak dáme 100 000 odberateľov, tak s silver buttonom nad hlavou prebehnem cez celý Luník 9. Čo si o tom myslíš, Sebo? Budem ti robiť kameramana, ako OK, robíš iba dobre. v trenkách. Dobre, dávame deal. Dobre, podávam si ruku. Toto video je taký deal, no. Akože toto mimo recordingu, ak to reálne urobíš.
Fakt to myslím vážne, už to dlho mám v hlave. Ideme sa vrhnúť sebou na názory ľudí, vidíme, že sa to rozpísali, čiže poďme na to. Môžeš čítať od bratranec Juraja Janošika, práve od neho môžeš čítať takú dlhšiu správu. Dúfam, že ho nebudú nárachu a nebude mať čovské názory. Podľa legendy Bratislava mesto, kde sa o polnoci stretávajú fajčiaci, gnómovia a fetujúci čarodeji a bojujú v skrytej vojne proti Goated Košiciam, za ktorú bojujú sfajčení rytieri spolu na bomby s ľatou kavalériou jazdiacich na koni. Takže názor je ten, že Bratislava je dedina s mačou a gejmi a populáciou feťakov a homošov väčšia ako je Slovensko. Vraj sa tvrdí, že Šimečka chodí po krčmách, pije pivo tak zle načapované, že by o Košice ukameňovali. A Goated Košice, kde je viac Ukrajincov a cigánov ako všetkých... môžem povedať. Ako všetkých Slovákov na Slovensku. Chudoba iba rastie. Viac je Goated, lebo je východ a namiesto mači sa tu pije alkohol. Hell na. Kamo, čo tu Janošik popísal? Let him cook, kamo. Košice, 2 stránky, pekné mesto, ktoré sa dá fakt užiť, zaujímavé miesta, spoty. Je to všetko pokope, ale je pravda, že tu viac vec nefunguje, ak funguje. Prosky, ja mám dyslexiu a čítam lepšie ako ty. Fuck you, dobré. Jakub tu napísal. Bratislava je kurva lacné, nádherné mesto, plné dobrých ľudí a nádherne tu tam vodia. Všade je tam proste čisto a sú tam iba sami milí ľudia, ktorí sú hrdí za ich Európu a majú brutálne lacné nájmy za paneláky. Košice sú... Košice je kúpa drahé geto plné cigánov, cigánskych gengov, Arabov, Ukrajincov, feťakov a smradu z moču a piče. Všade sami bordel nafúkaní debili, čo sa hrajú na sprostých východniarov, brutálne nájmy za zasraný panel ako je. Frajer, nie? To je dobre sa rozpísal. Až teraz som si to všimol. Ja som bol scrollnutý, víš. Tak, Košice, Kotina je Bratislava, Kotina. Jaj. Dobre, Sebo, ďakujem ti za volume číslo 0 mizgových myšlienok. Ak táto séria bude mať úspech, tak... Ak do konca roka hitneš 100 000 odberateľov, tak bežíš cez Luník 9. Yes, bez ja viem. treniek. Bez treniek. Na to som sa nedohodol.